obrady, všeli čo robili, ale vzťah s Bohom, takýto intimný vzťah lásky, vzťah ktorého Boha, ktorého milujú a za ktorého sú ochotní žiť a zomrieť. A takémuto Bohu sa oplatí služby. A sú tri oblasti, ktoré sú tu spomenuté, na schvál som ich tak zdôraznené. A toto, čo sa udialo pri nich, negatívne, že oni urobili tri negatívne veci, tri kľúčové oblasti. Pre nás, ako Boží deti, Boh zasľúbil taktiež veci, ale nás to vyzýva, aby sme sa poučili z tohoto a urobili z toho tri pozitívne veci, aby sme sa dostali Božím zasľúbeniam. Ja neviem, koľko rokov sa modlíš alebo postíš za nejakú vec. A povieš, ešte sa to nestalo. Čo ten Boh nepočuje? Lebo ma nemá rád? No všetkých požehnal, ale mňa nie. A všetci, už tí, čo som poznal ich a modlili sa za to, sú zdraví a ja takýto ešte stále som. Ako nerozprávame takto. Boh nás má rád. Ale Boh má cestu k tým veciam, ktoré ti zasľúbil. A nikdy nebýva tak, že pečené holuby padajú do huby. Vážne, nikdy nebýva tak. Vždy to prechádza cez rôzne fázy. Ale sú tu tri kľúčové oblasti, na ktorých oni zlyhali. A tá prvá oblasť je oblasť hriechu. Ak ty chceš dostať Božie zasľúbenie, už je to nebo, čo je v budúcnosti, čo je vo večnosti, alebo aj Božie zasľúbenia, ktoré si prorocky, alebo cez Božie slovo, alebo cez iné situácie Boh povedal, toto budeš mať. Ak tieto veci si nevysporiadaš, nič z toho nebude. Nič. Ak budeš žiť v hriechu, nič z toho nebude. A môžeš byť akokoľvek pomádaný a akokoľvek bystrý a akékoľvek zjavenia mať, akékoľvek úžasné vízie a aj zasľúbenia mať. Ak žiješ v hriechu, to nepôjde. Jednoducho, Boh je Boh. Druhá vec tam hovorí, a oni ho neposlúchali. Neposlúchali. Nielen, že žili v hriechu, ale búrili sa proti Bohu, neposlúchali. Viete, čo je neposlušnosť? Neposlušnosť je to, keď viete, že vám Boh niečo povedal a čo vám povedal, a poviete, nie. Niekedy sa tvárime, že nám Boh nič nehovorí, aby sme nemali čisté svedomie, že ignorujeme to. A ja neviem, a vieš, nie. Nevieme. Ale poslušnosť je postoj srdca. Ochota podriadiť sa. Tento má bázeň, aj nechce žiť v hriechu, aj nemusí žiť v hriechu. Ten, kto má bázeň pred Bohom, tak je ochotný aj naladiť ucho, aby Boh hovoril, aj posluchnúť to, čo Boh hovorí. Aj keď niekedy sa na to zdá, že to nie je až také najpríjemnejšie, aj najjednoduchšie, a myslím, že aj najmúdrejšie, že nie. Že Boh nevie, čo hovorí. Ale posluchnem ťa. Dobre, a tretia vec, ktorá tu je, oni nedošli do zasľúbenej zeme, pretože neverili. Boli mužovia a ženy neverili. Neverili Bohu. Ja vám chcem povedať, keď niekto Bohu neverí, alebo nedôveruje, Boha uráža. Nie len, že neverí, nič sa nestane. Boha uráža. Vieš, ako keby si ty mne slúbil, že mi kúpiš čokoládu. Ako dieťaču. A ja si poviem, aj tak mi nekúpiš, vieš, že to zabudeš. A ty si to úprimne myslel, aj chceš to urobiť. To uráža otca, keď jeho dieťa s ním pohrdá, alebo chce. Takže naučme sa z toho.
je to cesta. Predstavte si, že tam na tom konci je tá zasľúbená zem, hranica, kde tá zasľúbená zem je. A Boží víťaz, toto, čo ti Boh povedal. A je to cesta. A tá cesta začína rozhodnutím, že idem po tej Božej ceste. A ako sa rozhodnem, že idem po tej Božej ceste? A ja vám to kreslím, vám obraz. Lebo o tomto je kresťanský život. O tomto sú uchytenie Božej veci. O tomto je duchovný rast. O tomto je učenictvo, služobníctvo, otcovstvo. Rozhodnem sa, že idem po tom chodení, po tej ceste Pánovi šlapajať. A idem za Pánom. Odvrátil som sa od toho starého, čo si, zanechal som. A idem za Pánom. A prvá vec, ktorá sa udeje na tej ceste, že na ceste je brána, to dvere. Zrazu už nemôžete ísť ďalej. Je tu brána. A tá prvá brána je brána čistoty. Brána čistoty. Kedy my sa rozhodujeme, ako chceme žiť s Bohom. Sú mnohé Boží deti, ktoré chcú ísť za Pánom Ježišom, ale tak, ako chcú ísť za Pánom Ježišom, tak chcú aj žiť v hriechu. Ďalej. A sú Boží deti, prijali Pána Ježiša, činili pokánie za svoje hriecho, odvrátili sa, rozhodli sa, ale na tej ceste zostali. A nejdú ďalej, pretože ďalej chcú žiť v hriechu. Chcú aj byť Boží deti, ale nechcú žiť ako Boží deti v čistote. A ja vás chcem vyzvať. Nemôžeš dosiahnuť Božiu vôľu a Božie plány a to, čo Boh má pripravené pre teba. Bez rozdielu na to, či by si mal byť len nejaký, ten, ktorý vysáva v zbore, služobník, alebo by si mal byť pastor, alebo by si mal byť misionár v Bangladeši. Bez rozdielu, čo je to? Či je to malé alebo veľké, či si to niekto všimne. Nemôžeš bez toho, že by si sa ako posunul cez tú prvú bránu. A to je brána čistoty. Ideš a zrazu je to brána. Ty sa musíš rozhodnúť. Chcem ďalej žiť v hriechu, alebo budem žiť v čistote. To neznamená, že sme dokonali. To neznamená, že všetko zvládneme, ale to znamená, že sme sa rozlúčili so životom v hriechu akékoľvek forme. Že toto nechceme. Takto žiť nebudeme. Nebudeme ani klamať seba, ani druhých, ani Boha. Ideme v čistote. Nikto nie je dokonalý. Mnoho pádame všetci. Mnoho. Lebo ešte máme staré telo, starú dušu a rozum starý a je to boj, Galatian hovorí, že je to boj proti telu, proti duchu, je to znútra, potom máme tlaky, že všetci tak iní robia z tohoto sveta, aj tí trendy, aj to všetko, čo tam zláka, len aby sme žili tak, ako tento svet, a nie ako Boží deti, lebo dnes žiť ako Boží deti sa nevyplatí, budete blázon. Budete nenormálni, budú sa vám smiať. Ak zistia ešte ľudia, že vy žijete naozaj podľa Božích princípov, ešte vás budú zneužívať. Napožičavajú si od vás peniaze, aby vás oklamali a budú chcieť, aby ste niečo urobili a tak ďalej. Sú rôzne formy tých tlakov. A naozaj budete ako blázon. Ale ja vám chcem povedať, oplatí sa byť blázon v očiach ľudí. Radšej, jak byť blázon v očiach Boží. Oplatí sa. Není to príjemné. Je to ťažké. Boli to. A ešte do toho, aby nebolo dosť, máte znútra problémy svoje vlastné, od druhých ľudí, aj okolo tých trendov, aj to všetko, čo na vás tlačí. Tá tretia vec, ešte aj démoni vám nedajú pokoj. Ešte nejakí duchovia skáču na vás. Ja vám chcem povedať, sa rozhodnite, že budete milovať úprimne Boha v čistote. Ja vám chcem povedať, čo sa deje.
máš. Amen. Vážne. Ale nebojte sa, Pán Ježiš je s vami. On to zvládne. Rozhodni sa žiť čistoče, to sa oplatí. Neoplatí sa žiť v hriechu. Neoplatí sa zarmúcovať Svätého Ducha. Neoplatí sa hovoriť, že ako zatvrdzovať svoje srdce a odmietať Svätého Ducha. Lebo z neho pochádza život. Ak ťa niekto prevedie tým procesom, je Svätý Duch. Ak ti niekto pomôže, uvoľní sa Božia moc, aby si porazil diabla na tej ceste, tak je to Svätý Duch. Ak to nie je Svätý Duch, tak nemá kto. Nie je to v našich silách. No už ja žijem čistote teraz, ja to zvládnem, diabol dnes ukáž. Jasnejšie. Rozhodnite sa žiť v čistote. Podľa miery viery, aj podľa miery duchovného rastu, rozhodni sa. Ja idem, Pane. Ja nie som sviňa, ktorá sa chce váľať v blate, v hriechu, špine. Ja chcem ísť za Tebou. Aj ovca sa zašpiní. Aj ovca sa tam šukne, po niečom postúpa, je to špinavé. Ale nevideli ste ho vyžívať sa v špine, v blate, v hriechu a ešte obhajovať seba, že aké je to dobre a obviňovať druhých, že čo ty máš do toho, že to je dobre. Ne. Boží deti nechcú žiť v hriechu. Pre Boží deti nie je prirodzené, ako žiť v hriechu. Nie je prirodzené. Ich prirodzenosť je žiť v čistote. Aj keď majú tlak z tela aj z infekcií, ale žiť čisto. Hej. A je zaujímavé, že aj naše telo je tak ustrojené, ako Boh nám dal. Len si všimnite, čo sa udeje. Zjete niečo, buď otrávne, alebo niečo, čo nie je dobré. Čo sa deje? Hej? Celé telo sa búri, všetko sa búri a buď ide týmto smerom, alebo tým smerom, alebo jedným aj druhým, ale ide preč rýchlo. Je tam nejaká zlá vec. Niečo, čo neprospieva tomu telo sa prirodzene bráni od veci, ktoré ho majú ničiť. Hej? Ten imunitný systém je to na to. Boží deti majú imunitný systém, majú alergiu na hriech. Jednoducho príde, to sa vysype. Hej? Vyvrátiš. Ale vyvrátiš niečo, čo ťa malo zabiť, alebo čo ti malo pomaly postupne ako zničiť život. Hej? Alebo hnačkovaním obíde. Hej? Nechajte tento Boží proces, aby fungoval v nás. To je prírodný proces. Ja vám poviem, ja nemám rád, hej? Keď mám krče. Viete, čo až blednem. Hej? Ale viem, že je to dobre, keď sa to vyčistí. Ďaká ti, Pane, hej, ako, rozhodni sa, budem žiť v čistote. Čo ma to stojí? Hej? Alebo ma bude stať, ja neviem. Hej? Napríklad jedna vec. Nebudem klamať. Nebudem klamať. Klamstvo je, nie? Možno pre Romov nie je, hej? Ja sa stretávam veľa s Romami. Pre mnohých Romov nie je. Pre mnohých Romov klamať to je prirodzené, hej? A poviem, niektorí pastori romskí mi hovorili, nepovedzte im, že som to povedal, ale že museli dlho kázať v zbore, aby začali bratia a sestry, Boží deti, začali uvažovať a rozmýšľať, čo rozprávajú, aby neklamali, aby rozprávali pravdu. Pre Romov, väčšinu Romov, hovoriť lož je normálne. A keď majú povedať pravdu, tak sa spocia. Prepáčte, ja vás mám rád, preto som vám povedal. Ale nie hovorím preto, že vás nemám rád. Ale... Mám. Kamene. Vážne. To je jedna maličkosť, co zdá, ale zničí celý život. Rozprávajte pravdu a nič menej. Rozprávajte pravdu v láske a nič menej. Naučte sa byť ako Ježiš. Nezamotajte sa do
vlastnej klamstiev. Aj nebudem hovoriť ďalšie veci, aby ste nemysleli, že teraz náhrada svätého Ducha. Ja nemu nechám, aby vám to vysvetlili, že čo treba. Ale rozhodni sa, prosím ťa, rozhodni sa, nebudem žiť v hriechu. Boh je Boh, Svätý Duch je Boh a rešpektuje tvoje slobodné, dobrovoľné rozhodnutie. A povedz Pánovi, Pane, ja chcem ísť za tebou. Všetko, čo máš pre mňa pripravené, to je dobre a toto chcem. A preto hovorím, Pane, ja nechcem, aby ma život v hriechu, akékoľvek forme, okradol o to, čo ty máš pre mňa. A preto ti hovorím, máš právo, Svätý Duchu, mi hovoriť, osvetiť akúkoľvek oblasť môjho života. Viete, keď odozdáme úprimne život Pánu Ježišovi a činíme pokánie, zvyčajne, ako robíme pokánie z tých veľkých vecí. Bol som pijan, bol som hazardér, podvádzal som manželku, alebo kradol som, alebo také veľké veci a máme z toho ťažobu, aj možno aj následky na dlhé roky, niektorí sú vo väzenia z toho. A to urobíme z toho pokánia a odľadíme. Ale také maličkosti, také malé líšky, také, to si nechávame ďalej. Ale daj právo Svätému Duchu vo svoj čas, aby ti to osvietil. Nezatvrduj svoj srdce. Keď ti povie, vieš čo, a toto, takto sa správa Boží byť. A toto chceš, aby takto zostalo? Nie. Nechaj sveto, nezatvrduj svoje srdce, keď ti svet, daj mu právo, keď ti Svätý Duch povie. On nie je násilný, on ti povie a dá ti čas, aby si to naozaj rozmyslel, aby si prišiel k tomu, aby si činil pokánie. Dobre? Zrozumiteľné zatiaľ? Dobre? Takže to je prvý krok. Prídete k tej bráne, rozhodnite sa. Budem žiť v čistotu. Otvoríte bránu a vstúpite a idete ďalej. Idete ďalej. Idete úprimne za Pánovi šlape. A zrazu, viete, čo sa stane? Narazíte na druhú bránu. Nedá sa ďalej. Musíte urobiť ďalšie radikálne rozhodnutie. Veľmi dôležité. Aj pre osobný život, pre duchovný rast, pre naplnenie Božej vôle, získanie Božích zasľúbenia. A je to brána poslušnosti. Poslušnosť. Idete a prídete po bránu poslušnosti. Koho poslúcha? Čiu voľu robí? Kto je môj šéf? Kto rozhoduje? Kto riadi môj život? Koho poslúcha? Čiu voľu robí? V živote. Kto je môj pán? Moje telo vlastné. Rozhoduješ, čo budem robiť. A jeho chuťky? Dostávame sa mnohí na tejto ceste do tlakov. Pretože ďalej chceme žiť kresťanský život, ale podľa svojich pravidel a nie podľa Pánových. Ďalej chceme žiť, ale chceme poslúchať seba. Chceme, aby nám to vyhovalo. Prichádza druhá brána a druhé rozhodnutie na tej ceste, kedy sa zastavíš, zrazu povieš, Pane, ja nemôžem ísť ďalej bez teba. Ak ty nebudeš pánom môjho života. Mojžiš povedal, tam na púšti povedal, Pane, ak ty nepôjdeš s nami, tak my sa nehybneme od teba. Ja bez teba nemôžem nič urobiť. Ja som odkázaný na teba. Chcem ťa poslúchať. Čokoľvek, čo povieš. Hovor Bože, aj tvoj služobník nielen počuje, ale poslúchaj, pripravený poslúchať. Chcem ťa poslúchať. Ty si môjim šéfom. Ty si môjim pánom. Dávam ti právo nad svojim životom. Chcem ti povedať, alebo chcem vám povedať. Tento prvý krok a tento druhý krok, medzi týmito dvomi krokmi v živote apoštolov prešlo zhruba 3 roky. Nebolo hneď na začiatku. A oni išli za ním, a Pán Ježiš ich učil, oni videli, nechali všetko. A zrazu prišiel čas, keď im Pán povedal, vieš čo, ak to myslíš vážne, vieš čo máš robiť? Zapri sa mnou seba.
Zomri sebe. Javne moje musí zomrieť. A potom hovorí, ber svoj kríž na každý deň. A tak to ma nasleduj. Nielen jednorazové odozdám celý život Pánovi, ale ber svoj kríž na každý deň, to znamená proces poslušnosti. To rozhodnutie poslúchať je na ceste čistoty. Tí, ktorí ani nestúpili cez tú prvú bránu čistoty, ani nebudú počuť, čo od nich Boh hovorí, a nie ešte, aby mali možnosť poslúchať. Pochopte, teraz hovorí Rímanom 12.1.2. Hovorí apoštol Pavol, tam hovorí Pán Ježiš učeníkom, apoštol Pavol hovorí Božím deťom v Ríme. A hovorí takto. Prosím vás, moji milovaní bratia, pre rôzne milosrdenstvo Božie, že by ste čo urobili? Že by ste tam dali živú obeť, svätú obeť, Bohu ľubú obeť, svoje vlastné tela. Zomri sebe, svojmu vlastnému telu. Pokým žiješ pre seba, pre svoje vlastné telo, pokým ti telo diktuje, čo ty budeš robiť a nebudeš robiť a ako budeš žiť, tak neslúžiš Bohu. Hovorí, nech je toto vaša svätoslužba. Ten prvý verš. Takto začína tvoja svätoslužba. Dovtedy, pokým si nezomrel sebe, javne moje, ani nemôžeš slúžiť Bohu. Môžeš sa tváriť. Na ceste poslušnosti je tá druhá brána. A pokračujete, a nepripodobnite sa tomuto svetu. Nejednajte podľa tohto sveta, zomrite tomuto svetu a jeho tým celým chuťkám a žiadostiam, ale sa premeňte obnovením mysli. Premeňte sa. Zmena mysli, zmena rozumu. Zmena, nie aby rozum riadil tvoj život, lebo rozum nie je zlý, ale nie je na to, aby viedol a riadil na život. A potom pokračuje posledná vec, a preto to hovorím. Aby ste skúšali, čo je vôľa Božia, čo je dobre a dokonalé. Chcem povedať, pokým my žijeme v hriechu, ani neprídeme ku tej bráne, aby sme mohli skúšať, čo je dobré. Ani budeš rozumieť. Budeš všelijaké aktivity robiť, budeš toto, aj toto by sme chceli, tamto. Ale s tým Boh nebudeme nič spoločné. A teraz poďme takto, a poďme toto. Nie. Boh chce podriadenosť. Pán chce, aby sme sa mu odovzdali. Svätý Duch chce, aby sme mu dali právo, aby do nášho života hovoril, aby náš život viedol. A v tej rieke, o ktorej sa opisuje v Ezechielovi, v 47. kapitoli, je napísané, že išiel po členky, išiel po kolena, išiel po pás, a super, haleluja. Ale viete, čo sa deje? Ešte stále má nohy a riadil tú vodu. Toto odovzdanie sa, na nechať sa viesť Svätým Duchom, začína až vtedy, keď sa otrhneš od tej zeme. A začne tá voda unášať. A už ty sa musíš prispôsobiť tej vode a plávať tej vode. Nie ona tebe, jak ty to ne. A to je rozdiel. Tam je to zlo. Ale ja chcem poprosiť, rozhodnite sa, že sa odovzdáte Pánovi. Chceš Božie zasľúbenie. Chceš prísť do cieľa. Chceš naplniť Boží plán a Božiu vôľu ako Boží služobník. A rozhodni sa, ja idem, Pane, za teba. Hľad tvoj služobník počúva, hľad tvoj služobník poslúcha. Idem. Oni nevošli do zasľúbenia, pretože neposlúchali. Keď prejdeš tou bránou prvou, ideš po ceste čistoty, prejdeš bránou druhou, ideš po ceste čistoty a ideš po ceste poslušnosti. A zrazu Svätý Duch má voľnosť a slobodu do tvojho života hovoriť. Tam si mu práva, ako Pán. A on ti povie jedna vec. Mišo, choď tam toho nemocne naši. A na čo tu máme pastora, však my ho platíme a on tam aj nie ja. Nie, Pane, čo? Idem, Pane, ja nerozumiem. Idem. Ty vieš, čo robíš? Ty si Pán.
A zrazu začneme v jednej situácii poslúchať, on nám zjaví druhé, v druhomu poslúchneme, v treťomu poslúchneme, v štvrtomu poslúchneme, v piatomu poslúchneme a zrazu vidíme, že sa to dá. A že ideme. A že je to dobré. A ideme v čistote poslušnosti a Svätý Duch nám hovorí a my to robíme a zrazu ani neprecitneme, kedy sa otrhneme od toho dna a unáša nás, to sme vedení Svätým Duchom. Ani nemusíš sa triasť, ani to, jo, tak to hovorí Hospodin. Jednoducho otvoríš ústa, povieš a prorocké slovo vyjde. Ani nemusíš teraz vykrikovať, položíš ruku mene Pánovo neuzdravené. Pretože Boh robí niečo. Niečo Boh robí. A zrazu na tej ceste prídeš po tretiu bránu. A tam vidíte v tom 19. verši, ktorá je to brána. Je to brána viery. A brána viery je o tom, že dovtedy ti Boh hovoril veci a Svätý Duch ťa viedol do vecí, ktoré pre teba boli priateľné a asi z miery tvojej viery boli možné. Ale príde čas, že Boh ti začne hovoriť veci, ktoré sú nad tvojou myseľ. A možno podľa teba aj bláznostvo. Podľa teba nemožné. A Boh hovorí, že toto urobíš. A buď zostaneš žiť v tom, že neposlúchneš Boha. Bože, keď toto urobím, čo budem blázon, čo druhý povedia o mne, čo si budú myslieť, hej? Alebo sa rozhodneš otvoriť túto bránu, budem žiť z viery. Nebudem žiť podľa svojho rozumu alebo iných vecí, budem žiť z viery. Spravodlivý nielen, že budem mať vieru, ale bude žiť z viery. A až vtedy sa začne prirodzene nadprirodzený Boh prejavovať v tvojom živote nadprirodzene. A zrazu zistíš, že Boh je všemohúci Boh. A sa rozhodol, a keď sa rozhodol, aj posol prehovorí. A keď sa rozhodne, aj motika vystredí. A keď sa rozhodne použiť si mňa, použiť si aj mňa, aby zatriasol teba, aby ťa zastavil na tej ceste, aby ti pomohol vrácať človeče. Nemôžeš ísť takto ďalej. Použije si. Komukoľvek a čokoľvek. A zvlášť Boh je expert na to a má rád, kedy si môže použiť to, čo druhý odpísali. To, čo spes, z tohoto nič nebude. Pamätáte si na toho Natanála, povedal, či je možné niečo z Galilei, či to z Nazareta, aby prišlo niečo dobré, tak tam nie je nič dobré. A mnohí aj takto rozprávajú o Romoch. Čo tí Romovia nám majú dať? Ja vám chcem povedať, máte čo dať. Boží služobníci, máte čo dať nielen rómskému národu. Máte čo dať aj iným národom, aj Slovákom, aj iným národom. Preto neorientujte sa len na Romov. To je priorita, to je, vy ste Romovia a Boh to tak chcel, zasadnite Romov, ale nezostanete tam. Máte čo dať. Niečo, čo je Božie, niečo, čo je živé, niečo, čo prinesie spasenie, záchranu a zmenu aj dedín, aj miest, aj celých národov. Nezastavte sa. Žite vo viere. Spravodlivý bude žiť z viery. Bude mať vieru, ale žiť z viery. A zrazu začne brať ovocie tej zasľúbenej zemi. Začne brať ovocie. A toto vám prajem. Už treba končiť? Nemusíš hrať, ja budem končiť aj tak. Poďte si tam. Vážne, poďte si sami. Poďte si sami. Áno, viem. Bude dobre. Všetko to si poslal. A čo, mali zjavenie z neba? Dnes, keby ste počuli hlas Svätého Ducha, ukamenujte Štefana.
Ale rád, že ma máte rád, ja vás mám rád, ja nebudem to ako predušovať. Ale dúfam, že posolstvo bolo jasné a zrozumiteľné. A je na nás, čo urobíme. Na budúce, keď tu budem, ja som tu len na 3 dní a 3 mesiace som tu nie. Takže sa snažím to využiť. Snažím sa to využiť. Takže na budúce o tých 15 minút budeme mať kratšie chvály, a aby sme mohli mať dlhšiu. Dobre? Tak ja len to navrhujem, my sa domáci. Ale čo vám chcem povedať? Prosím, je to tu tak čierne na bielom napísané, jednoduché, ale od tohoto závisí život alebo smrť. Od tohoto závisí, či budeš víťazný život mať, od tohoto závisí, či skončí život ako ten Jozua slávne, alebo zostaneš v tom procese niekde a nič z toho nebude. A ja vám prajem, bez rozdielu na to, čo si vymyslíte sa na sebe, čo druhí hovoria o vás, ja vám prajem, aby to, čo je Božie, to, prečo ste sa narodili, to, prečo ste sa znovu narodili, to, prečo to, čo vás Boh povolal a stvoril vás špeciálne na tento čas, ako Boží služobníkov, aby ste to v plnosti naplnili. Aby každý z nás sme mohli prísť pred Pánom a nám povedať, vieš čo, poď, ty môj verný, dobrý služobník, poď, oddychni si, poď. To vám prajem zo srdca. Aj pre seba, ale pre každého jedného. A ty, nech sa páči. Počuť si dneska slovo, tak nezatvrdí svoje srdce. A robíme Pánovu večeru. Marek, si to byť uvedomí toho. Halelujá. Takže chceme ako cirkev, ako spoločenstvo prísť ku Pánovej večeri. Chceme to urobiť tak trošku narýchlo, lebo správne by sme o 5. už sme mali končiť a pomaličky dávať túto miestnosť do poriadku. Ale prečítam na krátko niečo zo listu Efežanom z 2. kapitoly. V 2. kapitole tu Pavol opisuje, že čo nás zmierilo, čo nás spojilo, čo nás ospravedlnilo. A tu Pavol spomína od 13. veršu. Ale teraz, hoci ste kedysi boli ďalekí v Kristovi Ježišovi, stali ste sa blízkymi krvou Kristovou. Biblia tu hovorí, Pavol tu opisuje, hovorí tu o minulom čase, hoci ale teraz, hoci ste kedysi boli ďalekí. Božia vôľa nie je, aby si bol ďaleký. Aby si bol ďaleký Bohu, alebo aby si bol ďaleký zboru, alebo aby si bol ďaleký bratovi alebo sestre. Božia vôľa je, aby si bol blízky. Ako sa stávame blízkymi? Skrze krv Kristovu. Potom ďalej, 14. verš. Lebo on je náš pokoj. On, ktorý oboch spojil v jedno a zboril prehliadný múr nepriateľstvo. Ježiš Kristus je náš pokoj. Takže brat, sestra, ak máš Krista, máš mať pokoj. Neexistuje, ak máš Krista, aby si žil s niekým v nepokoje. V nepokoju. Ak máme Krista, máme mať pokoj, lebo on je náš pokoj. On nás povolal ku pokoju. Zboril prehliadný múr nepriateľstvo. Keď na svojom tele pozbavil platnosti zákon s jeho nariadeniami, aby tak z dvoch stvoril sebe jedného nového človeka, nastolil pokoj a oboch v jednom tele zmieril s Bohom skrze kríž, na ktorom zahľadil nepriateľstvo. A tak prišiel zvestovať pokoj vám ďalekým a pokoj aj blízkym, lebo skrze neho obaja máme prístup k Otcovi v jednom duchu. Takže prístup k Otcovi máme v jednom duchu, skrze Ducha Svätého. Blízkymi sa stávame skrze jeho krv. On svojou smrťou, on nás blížil, on nás spojil s Otcom, on nás zmieril. Preto aj my máme žiť jeden s druhým zmierení v Božom pokoji. A Biblia
nás vyučuje predtým, než prichádzame ku Pánovej večeri, aby sme sa navzájom skúmali, aby každý osobne skúmal seba, svoj život, svoje srdce, predtým, než prichádza ku Pánovej večeri, predtým, než bude brať Pánovu večeru. Preto vás aj ja vyzývam, skúmajte seba, svoje životy, svoje srdcia, že pristupujete v Božom duchu, že pristupujete v Kristovom pokoji, že pristupujete v Jeho láske, v Jeho milosti, to, čo nás očistilo. Halleluja. Ďakujem Ti za Tvoju milosť, Pane, a ja poprosím bratov, sestry a každý, či mládež, každý, kto chce mať účasť na Pánovej večeri, aby sa postavil na svoje nohy. Ja zavolám dopredu našho brata Lojza, ktorý nám poslúži s Pánovou večerou, a brat Tonda. Tonda! Na teba ide treba trošku dlhšie volať. Takže bratia, to ide dlhšie. Môžem sa tak. Halleluja. Na to vzal chlieb, dobrorečil, lámal a dával im hovoriac: toto je moje telo, ktoré sa vydáva za vás. To čínte na moju pamiatku. Osláva Tebe. Ja Ti ďakujem, Pane, za toto telo, ktoré si udal za nás, Pane. Ďakujem Ti, Pane, za Tvoju stávu, Pane, a byť spoluúčastný, Pane. Na tejto slavnosti. Ty si dal za nás daj telo, môj Pane, aby to mohli príjsť, môj Pane, do tej slávy, aby sme sa uspravili. Aby z nás, môj Pane, naše oči otevřeli. Toto činíme na Tvoju slávu, Pane, abychom nikdy nezapomněli. Abychom stále zůstávali v očekávání Tvého druhého příchodu. Neboť já věřím, Pane, že Ty naplníš, Pane, každé slovo, které jsi nám tady zanechal, skrze naše požadavky, skrze Ducha Svatého. Děkuji Ti za Tvé tělo, které jsi vydal na kříž. Děkuji Ti za Tvé tělo, které jsi zkříšil třetího dne. Děkuji Ti, můj Pane, za Tvoje tělo, můj Bože, na kterou jsi obětoval můj hřích, můj Pane. Že jsi umřel za mě, můj Pane. Za moje děti, za moji ženu, můj Pane, za moje blízké. Děkuji Ti za všechno, můj Pane, co jsi provedl na kříži, můj Pane. Sláva, můj Pane. Nech je oslavený jméno našeho Pána a Otce Ježíše Krista na věky. Amen. Podobne vzal po večeri kalich a hovoril: tento kalich je nová zmluva mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás. Halleluja, Ježiš, ďakujeme Ti, Svätý, za Tvoju svätú krv, Pane. Ďakujeme Ti, Ježiš, za to, že si vylial, Pane, za naše priestúpenia, za naše hriechy, Pane. Ďakujeme Ti, Svätý, že je očistené a vykúpené v tejto krvi, Pane. Ďakujeme Ti, Ježiš, za to, Svätý, že naše životy môžu byť obmyté Tvojou krvou, Pane. Že naše srdce môže byť obmyté Tvojou krvou. Naše mysle, Pane, celé naše bytie si vykúpil, Ježiš, svojou svetou krvou, Pane. Uzdravil si naše choroby, oslobodil, Pane. Ja ťa prosím, Ježiš, aby každému jednému z nás, Pane, dnes toto všetko bolo na požehnané, Pane, Božíko, Pane. Prosím ťa, Svätý, uzdravuj, dávať sa svoju krv, oslobodzuj, dávať sa svoju krv, Pane, a dávaj život, Pane. Pane, ja Ti ďakujem, Svätý, za Tvoju obeť, Pane, za Tvoju dokonalú krv, ktorú si dala na kríži, Pane.